Mišo, ty si král. Daj patku. Erika Strečková je speváčka v metalovej kapele, wow, ktorá sa volá, už 3 týždne nie je, Symfóbia. Možno to aj poznáte, lebo to bola predkapela. Kapela stále je, len ja som oddychala. Tak, ja viem. Ale ešte, keď vy ste tam boli, tak ste boli... Môžeme si týkať. Môžeme. Erika, ty, keď si tam spievala, tak si bola ešte súčasťou ako kapela. A boli ste predskokanmi ktoré veľké kapely? Viacerých. Napríklad Daj? Napríklad Nightwish dvakrát. Aha. Powerwall. Metalová speváčka už od samého začiatku, alebo to bola náhoda? Prídeš do kapely, hráte metal, budem spievať metalovo? Nie, ja som mala prvú kapelu, keď som mala 15 rokov, a to sme hrali ľudovky. Potom... A potom ti tak zvolala. Erika, ako sa to začalo, táto metalová kariéra? No potom som mala druhú kapelu, a to už bola taká rocková, tam sme si začali sami tvoriť a hrať také viac rockové veci. A vtedy som začala počúvať tento symfonický metal. Mm. A tak som sa do toho zamilovala, ale nikdy sme to nehrali, až kým som bola na výške a sme mali koncert s inou kapelou a tam prišli chalani z tejto symfóbie, mm-hmm, a ma teda videli a povedali, že my hráme takýto štýl, ale že hľadáme speváčku, takže sme to skúsili a... A ty hlasivky udržíš v kondícii až do konca koncertu? No, jasné. Že bez problémov. A teraz, keď spievaš v ABBA Revival, alebo tak nejako, prosto spievaš pesničky, ktoré sú popíkové, sú veľmi príjemné, sú chytlavé. Je to rozdiel, ktorý ťa baví? Ale áno, tak ja nespievam iba metal, tak spievam folk, prepáčte, rock, pesničky, aby? Jazz. Áno, ešte mám teda jednu kapelu. Čiže akože systém, že Mamma Mia. A schválne. Ale ja tam nespievam metalovej verzii. Aha, dobre, tak prosím ťa, aká je tvoja hlasová poloha v metalovej kapele? Tak to si zdiela! Nie, pozor, ja som tam nikdy neskrímovala, negrolovala ani nič. Akože mám taký rokovejší hlas, čiže som tam za tú rokovejšiu časť, ale mali sme ešte vždy druhú spevačku, tá bola za opernú časť, čiže... Aha, dobre, a vlasy išli? Ja, vlasy išli. A headbangy boli? Boli. Hrozičí pod podium? Hrozičí? To sú pod podium, ktorý... Stoja a hrozia. Tak sú takí... A ste tak niekedy, ste tak aj skočili niekedy tak? Nie, to stage zase diving to si netrúfilo. Ale aj tak ťa nepustím bez toho, aby nám spevačka nezaspívala. No jasné. Ak si teda prístupná tomu. Dobre. Budeme sa tešiť. Zuzka vlasy! Put it forward, round, and be right, but don't step aside. Remember the light, the light shone the bright. At the random, you might be the one, be the deepest guide. Creeper echoes from the past before. Respect the hand, we will stand against the smog of tomorrow. Now I'm not alone waiting for creeper echoes from the past before. Respect the hand, we will stand against the smog.